A moje meno je Tomáš Peciar, som cyklokoalícia, cyklokuchyňa. No, konečne môžem zapindať na Barcamp. Dneska som si pozrel Twitter Barcampu a pozerám, že niektorí akože dávajú hashtag Barcamp, niektorí dávajú hashtag Barcamp ba. A v zásade akože konfera, ktorá by mala byť že plná geekov, tak asi 6-7 ľudí tweetlo niečo, možno, že neskôr viac, neviem. Ale chcel by som ukázať, že ako sme to robili my, robili sme v septembri konferenciu, medzinárodnú konferenciu o cyklodoprave a mali sme síce 45 followerov, čo je akože nič, ale dali sme 166 tweetov a v zásade sme tam dávali citácie od speakerov, hej? Čo bolo zaujímavé pre tých 45 followerov, alebo aj keby ne, ale momentálne teraz, keď si chcem zobrať niečo na ten svoj Facebookčík, alebo na nejakú inú stránku, alebo citovať niekoho, nejakú zaujímavú vec, tak si normálne dám hashtag cyklokonfera, pozriem niečo z tweetov a zacitujem toho človeka, čo povedal. Mali sme tam jednu stážistku, babu z Picasso, ktorá bola veľmi šikovná a v zásade to bola súčasť jej praxe. Hej? Čiže akože takýmto štýlom sa to dá riešiť. No, možno, že vás zaujímu túto akože veci, ktoré hovoril práve chalanisko z Viedne, napríklad, že v 80. rokoch ľudia robili na demonstráciách cyklo-gerilla pruhy a na konci každého pruhu bolo napísané, že tento cyklopruh stál 20 minút času a 20 šilingov. Čo je také vtipné, keď si porovnáte s rozpočtom na vytvorenie jednej cyklotrasy. Moja prezentácia je trošku viac aj o DIY, nie je to len o počítačoch, aby sme si odýchli, preto som asi posledný speaker. Takto promovať bicykle. Tento bicykel nikto nikdy neukradne, pretože je krásny, je celý obšitý. Ten tam bude akože furt. Hej? A takto sa reklamujú miesta, keď máte dobrého sponzora. Toto tuším, že financovalo IBM. Máte dobrého sponzora a celkom veľký ťah na bránu, na magistrát a takýmto štýlom môžete spraviť prechody prechodcov, ktoré nepotrebujú semafory, lebo budú rešpektované, lebo budú krásne a ľudia prídu do toho mesta si iba fotiť tieto poňaté prechody. Akože je to neuveriteľné, ale takto to funguje. Toto je taký náš DIY, takto sme začínali v Ružinove. Ako vidíte, ten cyklopruh je robený naozaj akože ne úplne presne, pravidelne. A bol z toho aj dosť veľký prúser na Ružinove. Tuto ináč ten výkričník nemal byť, to sa nám rozliela farba, tak sme z toho spravili výkričník. Ale čo to dosiahlo, okrem toho, že boli ľudia nasraní a chceli sa s nami súdiť, že jak to môžeme robiť a bla bla bla. Okrem toho, že sme tam zavolali akože dobrovoľníkov z Delu, aby to s nami malovali, takže oni to s nami malovali. OK. A v zásade sa stalo to, že na tejto ulici je vymenený asfalt, je tam krásny cyklopruh teraz. Čiže postupom času pochopili, že aha, decka začali chodiť ten istý deň do školy po tom cyklopruhu na bicyklo, ktorú mali cez dve ulice. Čiže, hej. Takto sa reklamujú parkovacie miesta, keďže asi všetci ste počuli o veľkej tematike parkovacích miest po všetkých mestách na Slovensku. Existuje taký deň, volá sa, že Parking Day, je to tretí piatok v mesiaci september, kde proste si zaplatíš parkovacie miesto a urobíš si tam, čo chceš. Môžeš tam doniesť futbálek, môžeš si tam urobiť takýto bar, čajovňu, premietanie, hocičo. Veľa slovenského aktivizmu začalo s príchodom Facebooku, alebo respektíve s jeho rozšírením, lebo v zásade je to priestor zadarmo, a ľudia sú tam nejako aktívnejší. Neviem to opísať, ale chvála Bohu za Facebook, preto sa zobudilo veľa aktívnych ľudí. A napríklad tuto vidíte krásny príklad, úplne jednoducho, ako plánovať mesto, hej. Je zima, nasnežené, tuto nikto nevyužíva. Wow, dajme tam ostrovček, dajme tam 4 kamene, dajme tam krásny strom a to mesto bude hneď príťažlivejšie. Obdobne vlastne sme navrhli lacné cyklopruhy na Račianskej a urobili sme iba takýto krásny rez, na ktorý je normálne akože webová aplikácia, iba si naťukáš, že 2,75 chce mať cestu pre auta. Úplne jednoduché, spravíš print screen, za 3 minúty máš hotový nejaký výborný obrázok, ktorý ľudí ako keby namotivuje. Tuto sú niektoré z našich najúspešnejších facebookových postov.
Snažíme sa tých ľudí zatiahnuť do deja, aby poznali ľudí, ktorí brzdia rozvoj cyklodopravy. Čiže hneď aj vymenujem, čiže najväčšie brzdy sú Krajský dopravný inšpektorát, hlavný architekt Tibor Schlosser, pozdravujem. A samozrejme vyhajpovaná titulka. Bude na Rázusovom nábreží diaľnica? No keď tí ľudia sa nezapoja, tak bude, pretože v zásade je to podpísané od mesta a keď nepríde nejaký občiansky protest alebo neprídu aktívni obyvatelia tohto mesta, tak v zásade tam bude diaľnica. A my by sme chceli, aby to vyzeralo ako v nejakých normálnejších mestách, kde sa stránia práve nejakej autodopravy a chcú spojiť nábrežie s centrom mesta a ne predeliť ho diaľnicou. Hej? Samozrejme, v severských krajinách sú úplne ďalej a cyklisti v Norsku dostali peniaze za jazdenie do práce na bicykli. Hej? Normálne je taký týždeň do práce na bicykli, bike to work week, a kde si všetci ľudia merajú, koľko kto prešiel a na konci si robia tabuľku. A finálne akože v Norsku tých ľudí za to vyplatili. Mali to akože GPS trackované, čiže nebolo to na takej amatérskej báze ako u nás, že sa písal Excel. Ale dá sa to. Toto je jedna z Bratislavy. Na tejto ulice bežne stoja všade takto autá. Začali meniť povrch. Zablokovali vstup pre auta. Na druhý deň tam bolo proste toľkoto deciek a hrali sa futbal. No nevyzerá tá ulica krajšie. Pamätáte si vy, keď ste boli deti? Jak ste sa hrali na ulicách? Alebo bicyklovali po uliciach? Teraz to už nefunguje. Tie naše decka akože... Ne. Rodičia ich dovezú do školy, idú zo školy a hotovo. Vo väčšine teda. Vo väčšine príkladov, bohužiaľ. Príklad marketingu. Toto bola jedna naša prezentácia ešte úplne v začiatkoch 2011 na Ekonomickej univerzite. Táto fotka získala asi, ja neviem, 150 lajkov a pritom na tej prezentácii boli akože okrem organizátorov, čiže traja, boli ešte ďalší dvaja ľudia, hej? A čo s tým spraviť, ne? Akože urobíš úplný fail a teraz, že čo s tým spraviť, tak normálne akože... Toto na Ekonomickej univerzite, zobral som ceruzku, napísal som critical mass, urobil rozmazanú fotku a vyzerá to, že aký by tam bolo možno, že aj plné publikum, vieš, že wow, že dobre to robíte, dobre to promujete, vieš. Ale na Facebooku nikto nevie, kto by išiel na Ekonomickú univerzitu na nejakú prednášku, hej, akože ešte k tomu nepovinnú a bez kreditov, to akože podľa mňa nikto. No, dostávame sa čisto k DIY. Cyklokuchynka je odnož cyklokoalície, ktorá recykluje, v zásade sme tu asi možno, že prvý na Slovensku recyklátor starých bicyklov, keď odmyslím tých, čo to robili predtým, ale prvých takých z tej mladej vlny. Je to hlavne o zodpovednosti, lebo napríklad tento chalanisko opravuje bicykel, ale popri tom aj varí túto guláš, hej, a musí to všetko stíhať. Čiže tá cyklokuchyňa, tieto komunitné aktivity sú strašne, strašne o zodpovednosti, hej, to je veľmi dôležité. Robíme takzvané self-repair workshops, že každý môže prísť, opraviť si svoj bicykel, požičať si od nás nárade, spýta sa nás náradu, ako sa to robí. A tým pádom to není o tom, že príde nejaký Nikolás a z Francúzska a povie, že počúvaj, že vymeň mi koleso, však máte ich tam dosť. Ne, ja mu poviem, že ne, kamarát, že ty si to pekne rozobereš, ja ti s tým pomôžem, samozrejme rád. Kompletne si to vyčistíš. A to koleso si znovu náhodíš. A on to spraví a potom akože začne ľúbiť ten bicykel, hej. Potom vznikne tam taká láska, taký vzťah k neživej veci a on si nazve ten bicykel nejakým menom občianským, vieš. A už je náš, už je dobre. Už potom chodí a normálka. Pomáha ďalším, hej. Dáva, posúva tento skill akože údicu ďalej. Keď není možnosť, keď není priestor, mali sme obdobie v cyklokuchyni, že sme nemali priestor, väčšinou takéto priestory sú od mesta ako keby financované alebo v zásade dotované od mesta, tak sa to dá spraviť kľudne akože v public space, hej? Nepotrebuješ na to žiaden permission, aby si urobil v parku bicyklový workshop, hej? Treba samozrejme nejakú logistiku, doniesť tam veci, mať ich kde mať uskladnené, ale dá sa to spraviť normálne aj v parku v lete. No, tuto sú nejaké z našich DIY aktivít. Toto je z festivalu Cyklobranie, kde sme zvárali také zaujímavé bicykle, tollbajky, takéto vysoké, alebo cargo bicykle. Nevšetko dopadlo úplným úspechom, ale bola to úplná sranda, keď sa nezainteresovaní ľudia prvýkrát v živote učili zvárať. Samozrejme, všetká bezpečnosť bola dodržaná a tak. Akože to bolo úplne vtipné. Umelecké cyklostojany. Není to obyčajný stojan, ale...
je to umelecký cyklostán, ktorý pritiahne do tej komunity tých cyklistov ešte aj umelcov, že aha, že umelci vidia, že wow, sochári alebo nejakí dizajneri, lebo v zásade úspešná vec musí byť podľa môjho názoru musí byť fúziovaná so všetkým, čo sa dá. Hej, všetko, keď máš niečo, čo robíš, hej, bicykel, tak musíš hľadať, že tie cestičky, že s čím to všetkým prekrížiť. Samozrejme vieme, že jediný dobrý systém je sound systém, čiže toto bol náš akože taký, ne, prototyp, mali sme aj predtým nejaký, ale toto je nejaký taký, ktorý sme si sami urobili od začiatku do konca. O tom povie za chvíľočku kolega. A tuto je workshop o šití cyklčiapok, to by som rád odovzdal slovo, ak teda môžem, lebo ja som ho neviedol. Tak vlastne asi tak raz ročne organizujeme v KC Dunaj tiež akciu s bicyklami, kde aj tie staré opravené bicykle predávame. A pri tejto príležitosti sme viedli, alebo teda som viedla šici workshop ohľadom šitia cykločapíc. To sú takéto cykločapice, hej? Špeciálne pre cyklistov. Bolo to super. A to je ďalšia vec, že možno, že sme namotivovali na ten workshop ľudí, ktorí sa chceli naučiť šiť, išli tam iba kvôli tomu, bolo im jedno, že čo budú šiť, chceli sa naučiť šiť a odišli s cyklčapicou. A potom už im k tomu chýbal iba bicykel, že? Jednoduché. Strašní marketéri sme, strašní. Tuto dávam slovo môjmu druhému kolegovi. Bicyklové soundsystémy sú kapitola sama o sebe, hen tie veci, čo sú tam vyobrazené, to je úplný masaker. Popri tých všetkých bicyklových aktivitách pravidelne sa zúčastňujeme neorganizovanej Critical Mass, kde treba potom nejako to zakončiť. A je super popri tom počúvať muziku, tak sa potom stavajú takéto soundsystémy. Oni sú väčšinou na 12 V, teda z ničoho iného sa moc nedá vychádzať, väčšinou z autobateriek. A je to krásny dodatok k tej cyklojazde samotnej. A potom, čo sa s tým dá ešte robiť, je, že si spravíš ilegálnu afterparty hoci kde, kam dokážeš dojsť na bicykli s týmto aparátom. Ďakujem pekne. Toto je ten pán, ktorý vám to rozprával ináč. Takto vyzerá ten náš tollbike, čo bola tiež taká jedna aktivita. To je bicykel, ktorý v zásade není na dennú prevádzku, ale strašne priťahuje pozornosť ľudí. A keď robíme cyklojazdu a ideme s týmto bicyklom, tak každý sa na nás pozerá ako keby pozitívne, hej, že aha, cirkusanti idú a je to party, je to sranda, hej. Není to nejaký protest, aj keď v zásade critical mass cyklojazda je protest. Je protest a hlavná jeho téma je, hlavný topik je, že aká veľká musí byť kritická masa ľudí, aby začalo mesto plánovať cesty pre cyklistov. Pretože my sme tiež násraní, že cyklisti chodia akože po chodníkoch, alebo že proste brzdia niekde premávku. My chceme všade normálne, separované, bezpečné cyklopruhy, aby sme mohli chodiť s rodinami, s babkami, so všetkými. Normálne, akože hocikam, do roboty, hocikam. A tuto je jedna z ďalších aktivít, takzvaných fúzií, kde sme spojili, volá sa to Bike to Tango a na šavku, kde momentálne máme kontajner, sme urobili taký akože dance parket a viacero ľudí tam tancovalo tango a bola to úplná sranda. Samozrejme sa to hralo z bicyklového sound systému a všetci prišli na bicykloch. Fúzia, hej? Bike to tango. Už sa blížime k záveru. Jeden z našich posledných projektov je biele bicykle. Možno ste si ich všimli, zaparkované po Bratislave. Je to komunitný bike sharing, ktorý totižto mesto chcelo prvýkrát, tuším, pred 3 rokmi spraviť bike sharingový systém v Bratislave. Je to niečo ako Velib, možno poznáte z Paríža, z Londýna, Borisové bicykle alebo z New Yorku teraz. Hoci kde sú takéto bicykle. Na Slovensku na magistráte to proste trvá strašne dlho. Oni sú není schopní to spraviť a majú na to budžet. Ich predpokladaný asi 600 000 eur. My sme takéto niečo. 50 bicyklov sme dali do ulic, používame verejné stojany. Takéto niečo sme spravili za zlomok ich budžetu. Tuto je návod v zásade, akože, ako sa to dá rentnúť, ako to funguje. Môžete si potom pozrieť aj prečítať, keď to bude na stiahnutie. Akurát momentálne je tento systém v testovacej fáze. A
na konci na vás zaapelujem, pretože je tu veľa geekov a veľa kóderov. V testovacej fáze znamená, že je otvorený iba pre aktívnych obyvateľov Bratislavy, čiže nejakí členovia OZ-iek, cyklokuchyňa, cyklokoalícia, Živica, vnútrobloky, zelená hliadka samozrejme, námestie pre ľudí, aktívni obyvateľia, ktorí sú okolo nás. A ďalšie také promočné aktivity sú, napríklad toto je pravidelný workshop, takto to vyzerá, akože na šavku, každú stredu po 6. večer, v zime to bude trošku iné, samozrejme, ale kľudne nemusíte sa hanbiť, radi vás tam uvidíme. To je bicyklová svadba, jeden z najväčších cyklistov na Slovensku, ale heniak stojí vtipne. Toto je jeden kamarát z Viedne, ktorý založil vôbec prvú cyklokuchyňu na svete. Jazdí na takom unicykli, ktorý je akože takto neuveriteľne vysoký. No. Toto je, akože v zásade to bol záverečný slajd môj predtým, lebo tie auta akože sú všade, vidíte to, asi to cítite, že to je problém, však to je omýlané médiami, tak to vám asi nemusím túto ďalej rozprávať a musíme s nimi spraviť toto. Akože, mám prekladať, ale všetci rozumiete asi po anglicky, ne? Dobre, goodbye, krutý svet. Vieš, no, obesila sa pneumatika. Tuto sú nejaké kontakty a vec, na ktorú by som na vás chcel apelovať, je... Ďuri, nefunguje to. Štyri prsty. A! Nefunguje to. A, hej, hej, hej. Keď ste tu niekto nejaký kóderi, prosím vás, alebo možno, že niekto, koho zaujal projekt bielých bicyklov, tak prosím vás, opíšte si hentam hore adresu na nášho Miška, na ten GitHub, Open Source Bike Sharing. Je to v zásade prvý Open Source Bike Sharingový systém, ktorý je na svete. Máme tam momentálne asi 20 pending issues a možno, že pre niekoho to bude strašne ľahké vyriešiť. My možno, že nemáme ten technický skill, možno, že niekto ste v tom akože makáči a dosť by nám to pomohlo. Samozrejme, výmenou za to sa môžete stať členom toho sound systému ešte v pilotnej fáze. A môžete si prečítať, ako to funguje a budeme veľce šťastní. Ak by ste mali k tomu niečo, tak sa môžete pýtať kľudne. Ďakujem pekne za pozornosť.